Čaute, vítam. No, menšou vlogičku. A som tu ja, Fujika a Pičenka a Ispen. A práve sme natáčali, hej, vlog. Po prvýkrát, čo išlo celkom dobre, lenže sestra zavolala, hej, môžeš, má teraz si populárna, hej, uvidíš sa vo videu, keď to dokončíme plne, a mi zavolala a sa to stoplo, všetko mám vymažené, takže dorite. A začíname, hej, znova natočiť a mám zabrudený obraz, obrazovku nám bude, tak počkať, strižek. Ok, už je to lepšie, hej. Ispe sa zo mňa smeje jak šuliačik. A čo sme predtým hovorili? Tak hovorili sme predtým o tom, že sme začali hrať na jednom serveri. Na Skyblocku. Tam, vpredu. Deti, tak. Je tam Romale, ale to... Deti. Poď. Ty si píšak. A asi to bude krásne. Toto bude mať na videu. A ideme smerom dopredu. Ideme pustiť psa na toto deti cigánske. To je rasizmus. To je teraz také samé dislikey. Cigáni väčšinou nemajú doma počítače. Hej, nie. Hej, čo teraz ti brali? Si pamätáš to na to televízor. Smart TV more. Že hráme na Skyblocku. A sme ešte raz začali hrať pred 8, hej, už som to hovoril, už to viem. Predtým som rozmýšľal. A celkom nám to ide. A ideme na Romale. Pusti to, hoď tam. A ty kokos, ty si píšak. To je chujar. Oni tu patria. A my tu máme mobil zapnutý. Tak je tam taký, by si videli, vidíte tam dom? Ja to približím a už ich mám vidieť. Vidíte to? Ale to po chvíli tam pôjde ten pes. Pôjde, možno. Teraz tak... A... Hrali sme tam asi také 4 hodinky, necelé. Ja som tam, jasné, vytvoril som tento Island. A napísal som Ispenovi, že no, dám ti IP serveru, že nechci sa hrať tak novel, a celkom nám to ide. A už je to deň a už tam máme jednu enchantovanú vec. A nemáme tam ani mob trapku, dve. No, do rytia, dve. A nemá tam mob trapku, čiže spravím ja, lebo Ispen je antitalent a ideš proti nemu, hej. Ty vole, si myslím, že bude búrka, chlapče. Možno. To sme špinaví okolo cigánského. Ale. Nič. Počkaj, takže to ideme vytrhnúť, chlapci. Taký bačov tu je. A pes tu prišiel. Pes kržič audio. Rony. Počkaj, nech sadne. Ode, sadni. Oj, to je píšak. Nudíme sa proste, tak sme vyšli vonku a som sám doma, teraz mi to sestra pred chvíľou oznámila, no. Chcel hodíš domu? Aj, konečne. Nie, som srandu. A ďalšie to tapiču. Nemáš mobil, ale... Mám mobil, to je super. To sa mi hodí, vieš. Nemáš kde bývať, ale máš mobil. Čo nemám? Nemáš kde bývať už, ale nemáš mobil. Presne. Čau, Ispen. Počkaj, hej, myslím, že som dal na teba hoved. A ide auto. Nie, budem si srandu. A už to má 4 minúty, ale mne sa nechce končiť proste. 20 minúty, 4. 4, no. Zavolá. To je presne. Nie, presne. Nemáš tu mobil. Mám. A tak to zhodí. Nemáš kredit, ja sa stavím, že nemáš. Mám, 8 €. Som mu zaplatil, viete, no. Kubo, prestaň, Ispen, prestaň, prepáčte, som povedal jeho pravé meno. Ešte. Máš šťastie. Tamto je nejaká tovareň, vyrábajú. Ak si želáte vybrať prepáčte, ale zadali ste nesprávne číslo. 11,3. Vidíte, klamal fanúšikov, aj mňa. Od evra, či koľko? 3, prepáčte. To je matematika. No, a dávno
Mám cukrík v hube. Dávno nebolo videa, lebo začala škola, hej, a akože neučíme sa, to je pravda, ale proste... Frajerka tak, nie? Čo? Frajerka tak. Hej, frajerka. No a však musím byť zadanie na to. To je nepodstatné. A... Hej? Ty si píša, na čo si hodil do hlavy. A... Šlína. Veď a pol už to má. A... Proste... Nechce sa ma nám točiť, proste sme stále vonku, alebo večer na notebooku a ja na notebooku. On je na notebooku, on je na... Na pevnej linke. No. Tam má Wi-Fi, proste všetko. Skoro mi uhryzlo. Hrám tam, paket. Nie, že mi teraz zoberie mobil a beha. To čo robil? Čo je ten pes šalený? Sadník. Sadník. Taký bačov sadne. Sadník. No, Babe to zabere. Ja, typy! Ty si kurva. Roni. Roni. Bež. Ja idem preč, dovi, mášem kanál a idem preč. Takže, mášem kanál, hej, mášem kanál, a ty si píšak. Ešte na mňa pošle psa. Takže s Isperou sme na dobro skončili aj s týmto píšakom čiernym. A idem preč proste. Ideme za tým psom. Nie. Daj si srandu. Má to 6 minút. Dáme to 8 minút. Dlhé asi tak, alebo aj skôr možno skončíme. A tento sa bude sťahovať, ale to vám nemusíme hovoriť, že kde a čo a ako a na čo, prečo, za čo. Pôjde podstatné. A dáš mi ešte cukrík? Máš si. Počkaj, nemôžeme robiť reklamu, lebo... No, nemôžeme. Daj mi len ten. Ten, čo mám Ja ti potom dám ten cukrík, vieš ten cukrík. To není reklama. Ticho. Zaostri to. Počkaj, nechce to zaostriť. Taký bačov tu vidno. A fuck you. Fuck you mobil. Pozrieť to debilného psa. Roni, vidíte, mám papierek, hej. Keď ty mi za tým skočí. Roni, je to debil. Je to debil. Roni. A žere papier. To je tak. Je to proste Isperov pes, no. Jemu dajte papier a robím vám z toho hnačku. To je podstatné. Dobre. Bude to mať 8 minút, takže my sa s vami rozlúčime. Takže čaute. Dajte nám odber, dajte nám like, dajte nám koment. No, on sa dislike, hej? No. Len tu. Poďte do huby. Tak. Dajte psovi lajky a vidíme sa u ďalšieho možno menšieho vlogu a možno, že teraz to stopnem a urobíme ďalší, možno, že taký psí vlog 2. Dobre, takže čaute a Goodbye.